Je 28. december, ešte 3 dni do nového roka. Najnovšie správy sú pripravené. Vláda Srbska dnes odsúhlasila, že občanom Srbska udelí 100 000 poukážok na dotované dovolenky v našej krajine s tým, že maximálna hodnota poukážok je 10 000 dinárov. Zverejnilo to Ministerstvo turizmu a mládeže. Prihlasovanie záujemcov o poukážky začne 15. januára pri okienkach Pošty Srbska. Právo zúčastniť sa a získať tieto poukážky majú dôchodcovia, nezamestnaní, poberatelia sociálnej pomoci a dávok na opateru osoby, ktorú majú v starostlivosti, vojnoví invalidi, vlastníci poľnohospodárskych gazdovstiev, študenti, občania starší než 65 rokov, ktorí si neuplatnili nárok na dôchodok a zamestnaní s mesačným platom nižším ako 80 000 dinárov. Prihlasovanie záujemcov, ktorí ponúkajú dovolenky a ubytovanie, je možné prostredníctvom portálu e-turista do 31. decembra a prvý zoznam tých, ktorí uspeli, bude zverejnený 8. januára na stránke Ministerstva turizmu a mládeže. Poukážky sa budú môcť využiť najneskôr do 20. novembra roku 2024. O polnoci sa začalo predvolebné ticho, ktoré potrvá do soboty 30. septembra do 20. hodiny, kedy zatvoria všetky volebné miesta. Voľby sa opakujú na vyše 30 volebných miestach, keď ide o parlamentné voľby, a na troch miestach sa znovu budú voliť výborníci mestského zhromaždenia Belehradu. V sobotu teda v opätovných voľbách bude hlasovať okolo 12 000 voličov. Počas predvolebného ticha zakázané je v médiách a na verejných zhromaždeniach zverejňovať rôzne prognózy výsledkov volieb, verejne predstavovať kandidátov a volebné programy, ako aj pozývať voličov buď hlasovať alebo nehlasovať za tú, ktorú volebnú listinu alebo kandidáta. Blíži sa nový rok a s ním prichádzajú aj dni pracovného pokoja, a to sú 1. január, 2. január a 7. január. Dom zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj v Starej Pazove 1. a 2. januára bude otvorený, a to takto: všeobecné ambulancie medicíny v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach od 8. do 14. hodiny, rovnako od 8. do 14. aj pediatria v Starej Pazove. Lekárne pri domoch zdravia od 8. do 14. Počas pravoslávnych Vianoc všeobecná medicína v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach bude otvorená od 8. len do 12. hodiny. Služba rýchlej zdravotnej pomoci je aktívna 24 hodín a bude mať posilnené zmeny. Verejnokomunálny podnik Čistoťa nebude vynášať smetie z domácností 1. a 2. januára v Starej Pazove, Vojke, Krneševciach a Golubinciach. Prázdniť sa v týchto dňoch budú len veľké podzemné kontajnery. Vodovod a kanalizácia nebude pracovať počas spomínaných dní pracovného pokoja a prvý pracovný deň je streda 3. január. Akúkoľvek poruchu môžu občania hlásiť na čísle 310 330. Počas sviatkov sa nebude platiť za parkovanie. Dopravná spoločnosť Lasta 1. a 2. januára bude jazdiť podľa nedeľného grafikonu. Banky budú 1. a 2. januára zatvorené a počas sviatkov môžu občania používať bankomaty alebo služby elektronického bankovníctva. Pošta, menšie pobočky budú zatvorené a pracovať budú len niektoré službu konajúce objekty. Žiaci vo Vojvodine majú zimné prázdniny do nedele 14. januára. Knižnica bude prvé dva dni v novom roku zatvorená. Dvere pre čitateľov sa otvoria 3. januára. Klzisko na námestí v Starej Pazove bude otvorené každý deň a pre všetkých je bezplatný aj vstup, aj vypožičanie korčuľ. Väčšina obchodov s potravinami 1. januára nebude pracovať a pre mnohých je už 2. január riadny pracovný deň.
Dnes sa v klube denného pobytu v Starej Pazove konalo 29. výročné zasadnutie zhromaždenia Spolku pre afirmáciu invalidov Fenix. Na programe, pri ktorom z celkových 55 členov bolo prítomných 40, mali 7 bodov, medzi iným napríklad posúdenie a prijatie správy o hospodárení v spolku v roku 2022, prehľad finančného stavu v roku 2023, verifikácia členov spolku, návrh a voľba predsedajúceho na zhromaždeniach spolku, správa o činnosti spolku v roku 2023, plán a program činnosti na rok 2024 a ďalšie. Ako povedala predsedníčka spolku Fenix Jelica Despotová, budúci rok budú oslavovať 30 rokov od vzniku a majú veľmi dobrú spoluprácu s mnohými, najmä s obcou Stará Pazova a strediskom sociálnej práce Stará Pazova. Na záver všetkým členom spolku boli podelené novoročné balíčky. Jesenná sejba je skončená v relatívne optimálnej lehote. Ozimné siatiny boli zasiaté do polovice novembra a s tým môžeme byť spokojní, povedal to diplomovaný inžinier poľnohospodárstva Michal Hric. V správe, ktorú oddelenie poľnohospodárstva podalo na poslednom tohtoročnom zasadnutí obecného zhromaždenia, v tejto správe sa uvádza, že v jeseni bolo posiatých 7600 hektárov a to je o 20% menej než v lani. Pšenicou je obsiatých 6000 hektárov, jačme 1100, repka olejnatá sa nachádza iba na 100 hektároch a ostatné rastliny na 200 hektároch. Podmienky pre sejbu boli dobré. Október bez dažďov umožnil nehatenú dynamiku prác, prípravy a sejby. Začiatok novembra tiež bol prajný, takže všetky porasty sú už pekne zelené a v dobrej kondícii pre toto ročné obdobie. Tejto jesene sú na poliach premnožené hlodavce. Hoci roľníci už zasahovali proti hrabošom, treba pokračovať a to čo najskôr, pretože inak sa situácia nebude dať zvládnuť a hrozia veľké straty. Hoci môžu byť roľníci spokojní s priemerným hektárovým výnosom 8,8 tón kukurice, neuspokojila ich však výkupná cena, ktorá bola 16 až 18 dinárov, pričom v lani to bolo ponad 30 dinárov. Ceny určuje svetový trh a v posledných týždňoch je badateľné postupné zvyšovanie ceny, takže ešte je tu nádej, že sa cena bude zvyšovať a že by výrobcovia, ktorí doteraz nepredali svoju kukuricu, mohli mať zisk z jej predaja. Kolegovia z RTV Stará Pazova boli dnes poslednýkrát v tomto roku na tržnici, keďže je štvrtok, kedy je trhovisko plné ako predajcov, tak aj nakupujúcich. Počasie bolo dnes pekné, slnečné, aj keď na toto ročné obdobie nezvyčajne teplé. Navštívenosť bola veľmi dobrá, občania si doplňali zásoby na novoročné oslavy a ako inak aj dnes, okrem nákupu, tu bolo veľa pozitívnej energie, pekných stretnutí a rozhovorov. Dnes sa okrem ovocia a zeleniny najviac kupovali orechy, sušené ovocie a drobné koláče. Predajcovia zhodnotili celý rok ako solídny, sú spokojní, ponúkajú vždy čerstvé, kvalitné potraviny či iný tovar a to je dôvod, prečo sa zákazníci stále vracajú, aj keď sú ceny možno o trochu vyššie než v bežných obchodných reťazcoch. Niektorí si ani len nevedia predstaviť, že by štvrtok prešiel bez toho, aby zavítali na staropazovskú tržnicu. Od zajtra od 17. hodiny začína na Staropazovskom námestí doktora Zorana Dindiča tradičné gastronomicko-turistické podujatie GastroSrem, ktoré potrvá do samého konca roka 2023. Toto podujatie sa zvyčajne koná začiatkom jesene, ale tento šiesty ročník sa po prvýkrát organizuje v zime. Tradične sa tu predstaví mnoho predajcov zo staropazovskej obce aj z okolia, ale aj z regiónu. V ponuke budú rôzne gastronomické špeciality a nápoje. Pripravený je aj zaujímavý kultúrny program. Na svoje si prídu ako deti, tak aj dospelí. A presný program je zverejnený na stránke gastrosrem.rs alebo na stránke našej rtvstarapazova.rs. S oslavou nového roka súvisia aj výbuchy petárd a inej pyrotechniky. Za posledných 10 rokov až 102 detí v Srbsku bolo zranených následkom používania pyrotechniky. 20% z nich
muselo byť hospitalizovaných a väčšina z nich bola dokonca aj operovaná kvôli závažným zraneniam. V 90% prípadov zranení ide o chlapcov. Aj napriek pravidelným policajným a inšpekčným kontrolám v decembri sa predáva pyrotechnika aj nelegálne. Je zákonom zakázané predávať pyrotechniku osobám mladším ako 18 rokov. Za narušovanie verejného poriadku a pokoja a za ohrozovanie bezpečnosti občanov pálením explozívnych materiálov hrozí páchateľom pokuta vo výške od 50 000 do 100 000 dinárov alebo verejnoprospešné práce v trvaní od 40 do 120 hodín. Ak pri odpaľovaní explozívnych materiálov sa zúčastní 3 a viac osôb, hrozí im aj odňatie slobody na 30 až 60 dní. Po víťazstve nad Spartakom v prvom stupni pohára a po odstúpení klubu Proletár zo súťaže basketbalisti Dunaja Staré Bánovce sa dostali do druhého stupňa pohára, kde sa zúčastňuje 8 klubov, po 2 z každého regiónu. Voľbou žrebu sa Dunaj v štvrťfinále stretol s Dynamikom z Belehradu. Zápas bol na programe včera večer a súperi zdolali našich hráčov 114-62. Srbský tenista Novak Djokovic bol podľa výberu francúzskych novín Equipe vyhlásený za najlepšieho športovca roka 2023. Prvé miesto získal Djokovic s dosiahnutým počtom bodov 876. Druhé miesto získal francúzsky plavec Léon Marchand, ktorý mal 361 bodov a na treťom mieste skončil holandský formulový pretekár Max Verstappen. V zdôvodnení francúzskych novín sa píše, že Djokovic tohto roku získal 7 trofejí, z toho 3 sú Grand Slamy z Australian Open, Roland Garros a US Open a hral aj vo finále Wimbledonu. Zajtra by malo byť podľa meteorológov polooblačné počasie, narovnako sa budú striedať slnečné aj oblačné intervaly, teploty od 1 po 11 stupňov a slabúčky vietor zajtra pocítime z juhozápadu. A na záver dve mená. Dnes vo Vojvodine oslavuje meniny Silvia, zajtra Jonatán. Všetko najlepšie. Štvrtkové správy končia, želáme vám ešte príjemný zvyšok dňa.